Malý vpich bez veľkých rán na miesto rezania skalpelom. Aj takto vyzerá moderná medicína súčasnosti. V minulosti museli lekári po srdcovom infarkte pacienta otvoriť a cievu opraviť. S modernými technológiami sa nielen ľahšie operuje, no aj v tomto odbore vzdeláva. Priebeh operácie si lekári v Bratislave mohli pozrieť naživo bez toho, aby museli ísť do operačnej sály. Ordinácie a operačné sály vymenili za konferenčnú miestnosť. Desiatky lekárov odtiaľto sledujú operáciu naživo. Dobré poledne, přeji, slyšíte mě? Áno, vidíme, slyšíme. Kardiológovia posúvajú svoje hranice bez toho, aby museli cestovať za hranice. Operácie, ktoré videli na obrazovke, sa bežne robia aj na Slovensku. No aj tu sa veda stále posúva dopredu. Zavádíme teďka diagnostický Tiger kateter. My jsme tady ukázali nějaké triky, nějaké nové metody, které jsou nové, jako třeba optická koherentní tomografie, nebo na věnčité tepně vznikají zúžení a my jsme schopni ty zúžení nějakým způsobem hodnotit. K sledovaniu operácie patrí aj diskusia o možných riešeniach problému spolu s lekármi, ktorí sa na operáciu pozerajú. Je tam disekcia proximálne od stentu, ale z mého pohľadu... Intervenčná radiológia šetrí čas pacienta, ako aj financie lekárskych pracovísk, ktoré sú pripravené zachraňovať životy 24 hodín denne. Zvlášť pre tých pacientov, ktorí majú tzv. Infarkt s eleváciami ST, teda ktorí majú úplne uzavretú koronárnu tepnu a sú obehovo nestabilní, aby išli priamo do intervenčného centra. Tak na Slovensku je celkem 7 pracovišť, ktoré pôsobí v non-stop provozu a zajišťují péči o tyto pacienty s infarktem. Lekári vedia v súčasnosti pomôcť vo veľa prípadoch rýchlejšie a bezpečnejšie ako v minulosti. Stále je to však aj o pacientovi, ktorý by nemal podceniť prvé príznaky. Jestliže pacient dostane pálivou, svíravou, intenzívnu, veľkou bolesť na prednej strane hrudníku, tak jestliže tá bolesť neustoupí během niekoľka málo minút, tak by mal okamžite volať záchrannú pomoc. Martina Karasová, Televízia JOJ.